Cestou k rozvíjaniu rôznych športových aktivít sa vydali ďalšie dve obce, Imeľ a Veľké Lovce. Boli tu totiž za prítomnosti predstaviteľov vlády slávnostne otvorené dve nové multifunkčné ihriská. S úžasom sme zistili, že na Slovensku ubúdajú detské ihriská, ubúdajú ihriská obecné, preto sa vláda rozhodla, že podporí výstavbu multifunkčných ihrisk v obciach, ktoré o to požiadajú. Tento projekt je veľmi úspešný, pretože nám hlásia starostovia a primátori, že deti, mladšia a stredná generácia využívajú tieto ihriská od samého rána až do večera, prakticky v každom počasí, pretože je tam umelá tráva, je tam umelé osvetlenie. Rovnako sme chceli vytiahnuť deti spred počítačov a televíznych obrazoviek a toto je hlavný zámer tohto projektu, v ktorom budeme pokračovať ďalej. Cítime, že ešte je asi 150 až 200 obcí, ktoré majú záujem o podporu zo strany vlády. Ihriská s umelou trávou sú doplnené i kremičitým pieskom a môžu byť využívané takmer po celý rok. Ja si myslím, že je to veľmi dobrý počin vlády Slovenskej republiky a pána predsedu Roberta Fica, pretože týmto vlastne vracia šport na sídliska, do obcí, pretože tá zeleň mizne, je stále menej priestorov, kde majú možnosť mladí ľudia, ale aj starší ľudia športovať v rámci voľného času a každá obec, ktorá prejaví väčší záujem a má k tomu istú spoluúčasť, má možnosť to ihrisko mať a je to veľmi, veľmi potešujúce. Z nových multifunkčných ihrísk boli nadšení aj obyvatelia obcí. Svedčil o tom fakt, že napriek nepriaznivému počasiu ich prišlo mnoho a vytvárali tak príjemnú atmosféru. Ľudia si to v obciach mimoriadne vážia, že tam vzniká veľmi taký kultúrny športový stánok, ktorý dobre vyzerá, mantinely, siete, umelé osvetlenie, umelá plocha. A bol som nadšený takou pozitívnou energiou, ktorú vyžarovali títo ľudia. Hlavne pre mládež je to. Myslím, že ako obec Veľké Lovce si zaslúži. Je to veľká obec, už to malo byť dávno otvorené. Je to potrebné ináč pre mladých ľudí. Nech sa zabávajú a nech majú, čo im patrí. Táto obec je športová, tak dobre to je strašne. V obci Imeľ sa do futbalových dresov prezliekli aj predstavitelia vlády, ktorí pod umelým osvetlením odohrali zápas proti domácim. Chceme súčasne aj ukazovať verejnosti, že to ihrisko je použiteľné vo večerných hodinách aj v akomkoľvek počasí. A teší ma aj to, že chodia s nami známi futbaloví reprezentanti, ktorí, myslím z minulosti, ktorí propagujú futbal ako najpopulárnejší slovenský šport. Na Slovensku bolo doposiaľ otvorených 623 ihrísk a vláda plánuje v tomto trende pokračovať i naďalej. V najbližšej dobe budeme takéto ihriska otvárať v Lehote, v Nitrianskom okrese a v obci Malý Cetín. Keďže sa množstvo mladých ľudí na Slovensku venuje i zimným športom, okrem multifunkčných ihrísk by mali svetlo sveta v najbližšej dobe uzrieť aj malé štadióny. Predsa len ten hokej a futbal sú najdôležitejšie športy a treba vytvárať priestor pre vznik nových talentov. V politike veselo i vážne. Aj tak by sa dalo nazvať stretnutie predstaviteľov strany Smer s obyvateľmi Nových Zámkov, ktoré vystriedalo otváranie multifunkčných ihrísk. Kombináciou kultúry, kultúrneho programu nejaké zábavy, ale súčasne aj vážneho slova chceme sa prihovoriť slovenskej verejnosti s našimi predstavami o tom, čo ďalej. My chceme nadviazať na politiku, ktorú sme robili. Každý vie, kto sme, čo sme, že sme sociálni demokrati. Pokúsime sa získať silný sociálny mandát od verejnosti, aby sme boli súčasťou novej vládnej koalície a chceme pokračovať v tomto štýle politiky. Na mítingu predstavitelia strany hovorili nielen o svojich víziách do budúcnosti, ale aj o tom, čo jednotlivé ministerstvá priniesli za uplynulé 4 roky. Ja si myslím, že z pohľadu ministerstva hospodárstva my sme tie očakávania v podstate naplnili. To, čo ja pokladám za obzvlášť dôležité, je, že sme znovu nastavili princípy energetickej bezpečnosti. Podarilo sa nám vytvoriť dlhodobú koncepciu do roku 2030 a teraz podľa nej postupujeme a už prvé úspechy aj máme za sebou vzhľadom na to, že sa nám podarilo postaviť niekoľko nových energetických zdrojov a už v roku 2013 Slovensko bude znovu exportujúcou krajinou v oblasti elektrickej energie a pokiaľ sa nám podarí postaviť aj jadrový zdroj v Jaslovských Bohuniciach, až 35% elektrickej energie bude môcť Slovensko vyvážať. Katarína Hasprová, teta Margit či pani Mária sa v Nových Zámkoch postarali nielen o zábavu, ale aj o bohatý kultúrny zážitok. Sedím na čakárni, vidím
sestrička tlačí na vozíku takého starčeka. Čo, na chodbe, áno? Na chodbe, po chodbe, na vozíku, tlačí, odsadí na sestrička. A kam ideme? A ona mu hovorí, do Várice, detko. Preboha, veď ešte nezomieram. A ona mu hovorí, no veď ešte ani nie sme v Martici.